Mesto Prešov od nového roka navrhuje zvýšiť sadzby miestnych daní a poplatky za odpady. Návrh na zvýšenie sadzieb dane z nehnuteľnosti na rok 2023 o 6,9% predstavil na tlačovej konferencii primátor mesta Prešov. Vzhľadom na priemerný rast mzdy za rok 2021 mne ako primátorovi z platnej legislatívy v meste Prešov zo všeobecného záväzného nariadenia vychádzala povinnosť alebo nejaké, povedzme, povinnosť predstaviť nový návrh zvýšenia daní z nehnuteľnosti o 6,9%. Aktuálne zvýšenie o 6,9% predstavuje napríklad pri rodinnom dome s rozlohou 120 m štvorcových 29 centov mesačne, pri byte s rozlohou 67 m štvorcových, to je 16,4 centu mesačne, pri záhradách s rozlohou 384 m štvorcových je to 12 centov mesačne a pri garáži s rozlohou 19 m štvorcových je to 13 centov mesačne. Mesto Prešov zvyšovalo dane z nehnuteľnosti naposledy v roku 2020, a to o 25% v porovnaní s rokom 2019. Pri návrhu zmeny za komunálne odpady sa pôvodná suma 29,49 eur za osobu na jeden kalendárny rok môže zmeniť na sumu 64,86 eur. Toto je návrh. Samozrejme, uvedomujem si, že kritiku zoženiem aj od občanov, ale keďže naozaj zákon o odpadoch hovorí, že máme predstaviť a máme vychádzať zo skutočných nákladov, tak bolo dôležité toto občanom povedať. Samozrejme, tie náklady vychádzajú zo súčasného stavu. Čiže treba si povedať, že 16 rokov v tomto meste predchádzajúci primátori neboli schopní zaviesť množstvo výzber odpadu pre obyvateľov, neboli schopní zaviesť systém uzamykania a nakladania s odpadmi pri bytových domoch. Nemáme kompostáreň, neriešime bioplynovú elektráreň alebo iné riešenia. Ja nevravím, že tieto riešenia musia byť správne, ale dlhodobo sa tu neriešili absolútne problémy a práve to neriešenie problémov samosprávy vychádzalo z toho, že politici vždy rozhodli o tom, že ten poplatok sa stanoví politicky. Reč politikov a čísiel však môže byť odlišná. My máme čísla technické služby, koľko vozia litrov, to vieme, ale nevieme povedať, nemáme tie dáta úplne presne, koľko to znamená v kilách, likvidácia je v kilách. A keď sme chceli relevantných zodpovedných na mestskom úrade aj v technických službách, aby nám predložili úplne hĺbkovú analýzu, tak výsledok bol ten, že nám bolo povedané, že každý rok sa to stanoví tak, že politici si tam napíšu nejaké číslo, na čo je to v podstate akože nejak úplne dobre vedieť ku rozhodovaniu o všeobecnom záväznom nariadení. Čiže naozaj možno tie dáta niekto má, ale nikdy sa to nekomunikovalo takýmto spôsobom, aby tí, ktorí majú pripraviť všeobecné záväzné nariadenie, mali tie relevantné dáta. Pri daní z odpadov sa jedná o účelové financie, ktoré bude možné využiť len v súvislosti s odpadmi. Tu je stále priestor aj pre poslancov, aby si stanovili poplatok, ale tu ide o to, ak si povieme, že ten poplatok zostane rovnaký, že poslanci odmietnú tento návrh. Nie je vôbec, nič sa nestane, len mestu bude chýbať 3,5 milióna eur, ktoré jednoducho môžu spôsobiť napríklad to, že nebudeme mať projektové peniaze a blíži sa nové programové obdobie, máme plány, čo sa týka čerpania európskych zdrojov. Ako primátor zdôraznil, zároveň by takto financie mohli chýbať na údržbu ciest a chodníkov, kosenie, kultúru či športovú infraštruktúru. Dnes sme predstavili tú situáciu, v ktorej sme získali mesto alebo dostali sme mesto, a začneme pracovať na tom, aby o rok sme sa už takto, alebo niekedy v jeseni, keď budeme predstavovať nové čísla, sme sa tu takto nemuseli stretávať a nemuseli sme občanom vystaviť účet za posledných 16 rokov, ktorý proste je taký, aký je, a budeme sa s nimi rozprávať. O predkladanom návrhu zvýšenia sadzieb dane z nehnuteľnosti na rok 2023, ktorý by priniesol do rozpočtu mesta navýšenie o približne 531 tisíc eur a návrh na zvýšenie poplatkov za odpady navýšenie o približne o 3 647 000 eur rozhodnú poslanci mestského zastupiteľstva.